Dámy a páni, vítajte u System Shocku 2. Budeme pokračovať vo výskume a vývoji. Tak ideme ďalej. Chce pozrieť, že čo nás tam čaká? You have not disappointed me. Transmitting cybernetic modules. Tak, vieda a výskum. Môžeme si vypnúť ostrahu. Tak. Security system offline. Malá kádinka. To je asi nejaký pohár, no jasne. Ten myslím, že nebudeme potrebovať. Uvidíme. Tak, čo nebudeme potrebovať? Je tento opičí mozog. Ten si môžeme vyhádzať úplne všetko. Ďalej. Herní konzola. Dve herní konzole nebudeme určite potrebovať. Časopis tiež nie. Trošku si to upracem. Tak. Najlepšie modifikovaný pištol si nám tu. Si nám lekarničky. Tieto veci. Náboje si dáme tu. To je ďalšia. Herná konzola, či to je tá istá? To je tá istá. A tu si dáme implantáty. Tak. Trošku väčší poriadok, aj keď sme mi tu urobili bordel, nevadí. Dr. Watts is alive and in his office. He should know the code to the maintenance access shaft. Aha. He's been badly wounded. Don't let him die before he tells you that number. Ideme k doktorovi Wattsovi. Ten je ešte naživu. Nice. To ináč stojí 60 v obchode. Nabíjací stanice, výborne. Veci byli dobití. Máme toto, keď sme si dali 2, stane sa niečo? Nemôžeme mať 2. Stejné. Nevadí, keď sa nám jeden dobie, vybije. Protipiechutných patrón, to je asi na brokovnicu. Audio záznam. Mohli by sme sa nejako dostať hore, ale... Ho! Slušná brokovnice. Tu máme bídna, tu si môžeme tiež nechať. Dobre. A ešte my nemôžeme používať, nemáme... Strelné zbranie 3, máme len 2. Na druhej úrovni. Takže asi tak. Vidíme duchov. Rýchlostný sérum, keď sme chceli utekať pred niečím. Dobre. Tu sa nedá nič robiť. Ostraha. Kamerka. Chodia presne ako Steve'a z jednotky alebo z dvojky. Úplne rovnako. Máme tam dole ku ním. Ideme na party. Toto je Dr. Watts. They want you, you understand? They want you as a host. Get away. Číslo potrebujem. To bude určite v tom PDAčku. Takže oni nás potrebujú ako hostiteľa. Oh. Ty máš brokovničku, chlapče.
Môžu ísť dole? Nemôžu ísť dole, podľa mňa. Dobre, im sa uliečiť. Ďalšia pištola v rôznom stave, to aj nechceme. Dobre, a to je všetko, ideme si vypočuť záznamy, ale najskôr sa tu presvedčím, že či tu nie je nejaká kamera. Pretože nám dochádza čas. There's only so much corporate calisthenics I can go through before I start to feel a little queasy, so let's get down to brass tacks here. We don't like each other. We each have our own motivations for undertaking this mission, so let me give you a little warning. I cannot be circumvented. I cannot be tricked. I cannot be manipulated. And I cannot be bought. You come at me straight. And keep the fancy maneuvers for your next board meeting. Just because my father swam with the sharks doesn't mean that I do. Kto to je? To je Anatoly Korenčkin. The time is 16:30. Autopsy subject A. Watson. Now we're going to make the first incision in... Hold him down. I'm trying! Watsonova pitva. To akože tohto doktora Watsona. Pitvali. The time is... Nie. To on pitval niekoho. Dobre. 1, 2, 4, 5, 1. 12, zase 451 to číslo tam figuruje. 1, 2, 451. Dobre, to si veľmi ľahko zapamätáme. Sme boli. A to je asi všetko odtiaľto. Či? Som sa zľakol, ale on našťastie nemôže strieľať. Dobre, to by malo byť všetko. Môžeme ísť späť. A vieme presne kam, koľko máme. 4. 4 modifikácie. Takže si ešte nemôžeme nič kúpiť. Ani vylepšené hackovanie. Vylepšené hackovanie by nám pomohlo akurát dostať lepšie ceny v obchode. No ty vole. Bot? Nepriateľský bot? Si robíš srandu? No tu ide. Si robíš srandu? Otočil sa. No tak to bolo tesné. Čas vypnúť bezpečnostné okienko. Zdá sa, že za nami nejde, ale ja ho aj tak vypnem. Neviem, či sa vypne celoplošne, uvidíme to. Security system offline. Uvidíme, či zalezie, alebo či nás nechá tak, ten robot. Aha, tak nič.
A on má nejaké len... Len nejaké také strely divné, uvidíme. No. Budem sa mu musieť vyhnúť. Zatiaľ ho asi nezničíme, nemáme žiadne EMP, granáty ani nič. Tak. Nice. Tam sú ďalšie zombie. Do not waste time patting yourself on the back. Get down to that shaft engineering and reset the primary reactor core. That will restore power to the elevator and you'll be able to get up to deck 4. Mhm. Opravil by som si zbraň. Pištolku. Vyžaduje dovednosť úrovne 1. Ajajaj. Dobre no. Tak nič. Ideme dole. Ideme si opraviť reaktor. Kde sa nachádzame na mapke? Z toho hore. Aha. You're now on the engineering deck. Find the engine core and reset it. This will restore power to the elevators. I'm getting some kind of strange readings from down there. So keep your eyes open. Noste ochranný oblek. Nedá sa vás zobrať od niekiaľ? Uvidíme. Zase hľadanie sviny, herný modul. Herní karta nainstalovaná. No. Tak. Tak, tak, tak. Oh shit, smrtici. Nemáme oblek? Fakt nemáme oblek. Nemáme oblek, no. To je zaujímavé. Budem si to musieť dávať v rýchlej klavese. Antiradiačný sérum P. Detoxikačný sérum. To je dosť ďaleko pečko. Lekarnička, léčebný sérum H. Že by X-ko, na X-ko si to môžeme dať. Myslím, že si nič nezrušíme. X-ko a C-čko by bolo najlepšie. X-ko a C-čko. Výborne. Hotovo. Nám to začína uberať. Dobre, ideme na to. Aha, to bolo len tam. Dobre. Na jednu ránu som 8 dal. Dobre. Tak, tu si budeme musieť oživovať život. A na V-čku by som si dal lekárničku. Moment. V-čko. Nastavenie zbrane. Potrebujem lekárničku v rýchlejšom prístupu. A tu si dáme lekárničku, tak. Dobre. Are we
body. Pretože tu ešte nemáme regeneračnú komoru aktivovanú. Sú veľmi nepríjemné chodby. Môžeme si to haknúť, výborne. Dobre. Aha, teraz to nehakneme. Tak ešte jeden pokus. Security access compromised. Security access compromised. The xenomorphs who have hijacked this ship are presumably from the surface of Tau Ceti 5. They've been able to infect a number of crew members through an extremely invasive parasitical technique. They've also demonstrated the ability to control the actions of others through some form of limited telepathy. Find the research soft. Understand them, then kill them. Koľko vecí sme tu našli. Fú, nice. Ochranný oblek. Dám si jednu sto preč. Výborne, máme ochranný oblek, môžem si ho dať hneď. Tak, 80 radiácie, 80 toxíny. It's down to just a few of us now. Right after Valdez died, I guess I went a little nuts and started tearing things apart. But what do you know, I found two more rad hypes. Hopefully that'll keep me going long enough to figure a way past that damn turret. Who is that? Delacroix? I'm not sure what secrets you and your new buddy Captain Diego have got going up on Deck 3, but I intend to find out. If you continue to refuse to meet with me and my staff, you will leave me no choice but to register a complaint with corporate. If you want to take me seriously, perhaps Sergeant Bronson and her security staff will. Dobre, no. Zatiaľ to sa dá ísť. Aha, tam ešte nechcem ísť. Počkaj, tam je nejaký droid. Pištoľ nič moc, nechceme. A toto je druhá strana. Či som niečo neprešiel? Neviem, či som tu bol. Keď tak sa tam môžem potom vrátiť. No, tam už je kamera, tak idem najskôr preč. Tam je aj droid nejaký. Je dobré. Tak, idem tadiaľ to. Tu som tiež nebol ešte. This is Xerxes, the coolant crew. To all personnel. To avoid possible... Nice. Please respect the will of the many. The radiation must have locked the protective seals on engine core access. You're going to have to find some way to purge the radiation from the coolant tubes. Xerxes is blocking me out of the primary data loop, so I can't get any information to help you. Looking for them now. Buď odstraníme tú radiáciu, alebo sa tam dostaneme inou cestou nejakou. Uvidíme. Radiation hazard.
Keep your eyes open. You must find a way to purge these coolant tubes and get into the engine core. Do you the ship have must a have red some kind of backup system in place for so just this kind sick. Of situation. Riadne tu unikala radiácia. Dobre, nemusíme otvárať dvere. Nice. Dobré veci tu sú. Izmos pistol, tie pištole možno majú v sebe náboje. Ale. Čo sa stalo? Prečo nemám miesto? A som tu tri pištole. Že by sval boost. A stratil som toto. Ja som mal túto pištolku. To si ešte idem vybiť. Som mal náboje ďalšie. Tak. You must move faster. Your mind cannot conceive of the stakes we are dealing with. Keep your eyes open for utility storage 4. I've laid in some supplies there. The passcode is 59004. 590-04. The Minic demands the termination of this exchange. We regret any inconvenience. Are we joined? Anatoly, you must open up the planet to the scientific staff of this vessel. If there is something down there, it's bigger than Triop, it's bigger than the UNN, and it's bigger than you. And why have you and Diego shut off Deck 3? What's going on? Je nám tam hybrid vzadu. Toho moc nechceme stretnúť. A určite to budú ďalší a ďalší a ďalší a ďalší. Tak. Teraz sme prišli, my teraz potrebujeme ísť ďalej. Nice. Opravárenský software. Ale. Takže 590. 0,4. Nič. To je príručný sklad 5. Možno tu bude niečo. Logoch. Before I couldn't get rid of those jarheads from the Rickenbacker. Now I can't find one for love or money. That creepy OSA guy followed me around for 2 months until he Now I tried to contact him to see if he knew what was going on, but all of a sudden he won't return my mail. Tak to je 5-ka, my si musíme nájsť 4-ku. Viem, že ako sa dá hýbať týmto mapou, asi sa nedá hýbať. Chladí si potrubí. Dobre, ideme tam, kde bol ten droid. Takže musíme ísť naspäť. Radiačný oblek ešte drží, to je super. Radiation hazard. Tak.
Dve. Počkať. My sme otvorili. Čo tam od nás chcela, burkyňa? Zásoby. Schladí si ho potrubí. Aha, odtiaľ to máme. Odstraniť. Dobre, budeme pokračovať na budúce. Díky za pozornosť a vidíme sa pri ďalšej časti. Čaute.